Bolesť a šport je súčasťou prípravy každého športovca a je úplne jedno, či si športovec profesionál, alebo či si úplný amatér alebo začiatočník. Bez bolesti to jednoducho nejde a bolesť nie je náš nepriateľ, ale je to ukazovateľ nášho najslabšieho miesta v našom tele. A preto by sme mali tú bolesť akceptovať a viesť sa ňou. Každý človek mal nejakú bolesť, pretože tá bolesť patrí jednoducho aj k životu, ale športovec vie, čo je bolesť po športovom výkone alebo po nejakom zranení. Čiže ak sa športovec chce posúvať, zlepšovať svoj výkon stále vpred, tak jednoducho musí zotrvať aj v tej nepohode, v tej zóne nekomfortu určitý čas, aby sa telo adaptovalo na to, čo s ním vlastne ten dotyčný športovec vykonáva. Čiže ten adaptačný limit je alfa a omega k tomu, aby ste sa posúvali vpred. Čiže ak sa venuješ športu s tým vedomím, že sa chceš posúvať niekde do vyšších čísel, chceš mať lepšiu vytrvalosť, tak jednoducho musíš aj ty byť v tej nekomfortnej zóne, v tom nepohodlí určitú dobu. A je úplne jedno, či sa teraz budeme rozprávať o športe, o nejakom biznise alebo o nejakom štúdiu. Jednoducho, bez práce nie sú koláče a nie je to len nejaké porekadlo, ale je to naozaj pravda. Ak máme pred sebou nejaký cieľ, tak základ je tá cesta, po ktorej ideme a tú cestu si musíme jednoducho vychutnávať a každá prekážka, ktorá prichádza do nášho života, by nás nemala položiť, ale je to vlastne most, po ktorom máme prejsť a keď sa na tú druhú stranu dostaneme, tak sme silnejší, odolnejší a možno aj lepší ľudia. Takže toľko, kamaráti, zatiaľ v krátkosti som sa trošku rozkecal možno ohľade toho nepohodlia, ktoré proste jednoducho každý športovec musí absolvovať, aby bol lepší v tom, o čo sa snaží. V našej ponuke máme samozrejme aj prípravky, ktoré sú na to určené, to sú vlastne adaptogény, je to ADP 6 alebo ADP Gold Plus. Tieto látky alebo tieto výrobky sú určené pre športovcov, ktorí sa práve pohybujú v tých vysokých alebo vyšších intenzitách. Je to určené nielen samozrejme pre športovcov, ale adaptogény majú viacej blahodárnych účinkov, viacej benefitov pre ľudský organizmus. Je to vynikajúci antikarcinogén. Má vynikajúce protizápalové účinky, antibakteriálne účinky, znižuje stres, zlepšuje spánok. Dobre je to užívať, aj keď máte nejaké zranenia. Je to super vec na obdobie, keď ste po nejakom úraze a na tú rekonvalescenciu. No a v neposlednom rade je to super vec pre športovcov, ak sa potrebujete pripraviť na nejaký pretek, na nejakú súťaž, kedy sa zvyšuje tá intenzita tých tréningov, sa znižuje objem, ale sa zvyšuje intenzita, kedy sa vlastne ladí forma. Často počúvame od športovcov, že mám formu, nemám formu, ale veľa ľudí ani nevie, ako sa forma ladí. Chcem vám urobiť nejaké video aj na budúce ohľadne toho, aby ste mali predstavu tí, ktorí sa tomu športu nevenujete nejak profesionálne, aby ste mali predstavu, ako športovci ladia formu na nejaký áčkový pretek. Čiže ADP Gold a ADP 6 sú prípravky, ktoré vám skrácujú adaptačný limit. Je to určené pre všetkých tých, ktorí sa chcú posunúť výkonnostne na iný stupeň. Tieto výrobky máme vyskúšané s našimi športovcami, s ktorými spolupracuje značka Body Nutrition. Ja sám si tieto výrobky testoval na sebe, keďže tí, ktorí nás sledujú, viete, že aj ja sa venujem športom aj výkonnostným, pretekám, cyklistike, venujem sa horolezectvu, nejakej vysokohorskej turistike, takže viem, o čom aj rozprávame. A jedno, či ste kulturista, body fitnesska, bikini fitnesska, hokejista, cyklista, vieme poradiť s výberom každému športovcovi. Verím, že vás toto video zaujalo a pod týmto videom bude odkaz na tieto výrobky. ADP Gold a ADP 6 sú vlajkové výrobky z edície Red Edition, ktoré ponúka značka Body Nutrition. Je to značka, ktorá je vyvíjana športovcami a určená pre športovcov. Kamaráti, v ďalšom videu vám predstavím novinku, na ktorú som sa veľmi tešil a verím, že sa budete tešiť aj vy a že túto novinku oceníte. Ahojte, zdraví vás Martin, Bike Centrum Prešov a Body Nutrition. Čaute.